Dobrý deň, milí kamaráti. Dnes sa naučíme úplne jednoduché učivo a to je rozširovanie a krátenie zlomkov. Poďme najprv na rozširovanie. Rozšíriť zlomok znamená vynásobiť čitateľa aj menovateľa rovnakým číslom. Ukážeme si to na príklade. 3/4 a rozšírme tento zlomok dvojkou. To znamená aj čitateľa, aj menovateľa vynásobíme dvojkou. Teda vznikne nám 6/8. To sme rozširovali. Ak máme ten istý zlomok rozšíriť 5, tak vynásobíme čitateľa aj menovateľa 5. A teda vznikne z 3/4, 3x5 je 15 a 4x5 je 20. Rozšírený zlomok je 15/20. Poďme na krátenie. To je taký mýtus, že krátenie je krát, násobenie. Nie je to tak. Je to delenie. Krátenie je delenie. Napríklad máme 12/15 a zadanie je vykráť zlomok 3. Tak vydelíme čitateľa aj menovateľa číslom 3. Deleno 3, deleno 3. Výsledok teda bude 4/5. Ak máme vykrátiť zlomok 15/20 číslom 5, tak delíme čitateľa aj menovateľa číslom 5. Výsledok bude 3/4, lebo 15 deleno 5 je 3 a 20 deleno 5 je 4. Chce ísť niekto k tabuli? Ale Niko, poď k tabuli. Dobre, Niko, rozšír nám tento zlomok 3. Takže vlastne 4x3 je 12 a 5x3 je 15. Takže to je 12/15. Výborne, Niko, super, môže si sadnúť. Dobre, kto ešte pôjde k tabuli? Simon, poď. Dobre, Simon dostane 10/12, ale vykrátiť číslom 2. Tak sa dáme na desinu deleno 2 aj na 12 a ideme 10 deleno 2 sa rovná 5. Čiarku si dáme. To je zlomková čiara. A 12 deleno 2 rovná sa 6. Takže výsledok je 5/6. Výborne, môže si sadnúť. Dobre, kto ide ďalší k tabuli? Nelano, poď. Dobre, Nela dostane 8/5 a rozšíriť číslom 3. Takže 8x3 je 24 a 5x3 je 15. Výborne, takže 24/15 je rozšírený zlomok. Super. To čo je? Aký smiech? Čo sa deje? Niekto mi tu kúše domča. Tak mám som dobrý obed a už je koniec hodiny.